Mám pre teba dve správy. Jedna je zlá, ale druhá je ešte horšia. Ktorú chceš počuť prvú? Začnem tou zlou a postupne ti budem nakladať. Tá zlá správa je, že dokumentácia je mŕtva. Ak si tester, analytik alebo iná profesia, od ktorej sa vyžaduje generovať litánie okolo softveru, na ktorom práve makáš, ako napríklad funkčné špecifikácie, test casey, excely, reporty a iné žvásty, musím ti povedať, že to nikoho nezaujíma. Hneď ako takýto zhluk slov pozliepaný do nič nehovoriacich vied zavesíš na Confluence, SharePoint alebo iné úložisko, i hneď v tomto momente dokumentácia zomrie. Leží tam zapadnutá prachom ako haraburdie u tvojej babky na povale a keď ju zrovna potrebuješ, tak ani za pána Boha si nevieš spomenúť, kde to bolo. Avšak ja ti ukážem spôsob, ako dokumentáciu oživiť, priviesť ju späť na svetlo sveta, každé ráno sa na ňu môžeš pozerať v podobe výsledkov tvojich testov a bude jej len toľko, koľko naozaj treba. Ani slovo navyše. Druhá a ešte horšia správa je, že tvojim testom nikto nechápe. Nikto im nerozumie, pretože vlastne ani nemusí. Kedysi dávno vznikali IT firmy na to, aby ľuďom uľahčili prácu v podobe fungujúceho softvéru. Kedysi dávno nie je dnes a ak si dnes objedná zákazník softvér, tak sa veľmi často stane, že namiesto fungujúcej aplikácie dostane 20 bodrých konzultantov, ktorí generujú problémy, generujú riešenia a nakoniec faktúry. Za 3 avie dokumentácie dodajú a na konci možno dostane nešťastný zákazník fungujúcu stránku. A k tomu všetkému uvidí testy, ktorým nechápe. Toto vidí tvoj zákazník ako hieroglyfy načmárané vnútri pyramídy, nič nehovoriaci kód, ktorý môže robiť čokoľvek. A preto ho to ani nezaujíma. My si v tomto kurze ukážeme, ako tento kód obaliť do pekného, nablískaného, zrozumiteľného pozlátka, ktorý rozluští každý, kto absolvoval prvú až štvrtú triedu základnej školy. Nástroj, ktorý si na to prizveme, sa nazýva Cucumber, po slovensky úorka, aplikujúca BDD. Čo je táto okultná skratka, sa taktiež v kurze dozvieš. Čo môžeš od kurzu očakávať? Mohol by som začať s humorom zo Silvestra 98 o uhorke a osamelých ženách, mohol by som ti o BDD prečítať celú knihu a ty by si len počúval a pritakával, alebo by som mohol ten kurz spraviť tak, aby si mal stále plné ruky práce a vždy si mohol všetko odskúšať a tým pádom môžeš všetko pochopiť sám. Hádaj, ktorú možnosť som pre teba nachystal. Naučíš sa Cucumber použiť, porozprávam ti o základných princípoch BDD a popri tom sa naučíš aj základy regulárnych výrazov. Od začiatku budeš mať k dispozícii projekt, na ktorom môžeš stavať, nemusíš všetko kódiť na novo a taktiež budeš mať stránku, ktorú už z časti poznáš, kde si všetko môžeš opäť skúšať na vlastnej koži. Cucumber podporuje kopec jazykov ako JavaScript, Ruby, Python, PHP, my si ukážeme kombináciu Cucumber plus Java plus Selenium. Mimochodom, kurz je voľným pokračovaním Selenium Advanced kurzu, toho s Jokerom, avšak ak tento kurz nemáš, nie je to tragédia, len ti nebudú niektoré veci úplne jasné. Zo Selenium Advanced kurzu by som ti odporučil pozrieť minimálne časť Java, Maven a konfiguráciu Jenkinsu. A aby som nezabudol, výstup z testov, pohráme sa s Jenkinsom a dáme tvojim reportom novú tvár. Ukážeme si jednoduchý plugin, kamož mi vysvetlil, že plugin je niečo ako keď si dáš k pivu borovičku a tento plugin bude zodpovedný za to, že reporty budú živšie, farebnejšie, ak ti test spadne, prihodíme si k ním aj screenshot, prípadne niečo zalogujeme. Taktiež si v kurze porozprávame o hashtagoch, nielen na Instagrame, stretneme sa s Narcos, ukážeme si lambda výrazy a kopec iných zaujímavých vecí. Nechaj sa prekvapiť. Kurz je pestrý, určite neoľutuješ. PS, ak ťa baví testovanie alebo sa mu chceš venovať, lajkni túto stránku. Ja som Furby a ukážem ti uhorku. Poď do toho.